Čo? Jak mláti? Áno. Dneska, už len bahno tam chýba. No. Ja to neviem kúkať, že to je len divadielko. Počkaj, zastav. Čo je? Jenže on doktor mě To je všetko naše. To je Silvestrovský program. Počkaj, to je Silvester. Jenže on doktor mě zakázal pití, Ja neviem. Že máš voľný byt? Ja voľný byt? No. Nakúpime chlasty. Pyrotechniku. Žradlo. Zavoláme holky. Kondómy. No? Dneska? Nie. Ja už niečo mám, vieš čo. Sorry. Čau. Myslím, že to vedia všetci v meste. Môžem to už dať. No? Party? Ja sa chámem. Ja som šofér. Ja som doma, kúkam telku. Tak sa mi nechce. No, čau. Všetci v meste vedia aj to, čo? Ronča! Mobil. Áno? No teraz ne, som myšku. Neviem, či... No, pozdravím, čau. Ja nikdy si dám sodu. No. Ne, nebudem môcť. Ne. Dobre. Čau. No, čo je? Ne, nedojdem. Si sprostý. Ja spím už. Takže vlastne toto je, dá sa povedať, sa to dá odpísať z daní, takže to pre vás vlastne dosť výhodná ponuka a podľa mňa je to dosť dobre. Počkajte, možno na chvíľočku. No, seru sme pekne. Čo? Ne, teraz ja mám brutálne veľa roboty, na Silvestra, ne, určite. Dobre, som. Nič, všetko v poriadku. Takže ako sme sa? Čauko, počúvaj, večer mám voľný byt, dojdi. Ale ja nemôžem večer, sorry. Čo? Ale nemôžem. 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 Nedá sa. Kde sú všetci? No, nikto neprišiel. Kto to bude? To budú tie baby. Čaute chalani, tu je to party? To bude omyl. Na zdravie. Šťastný nový rok. A tebe. Nech je 2010 lepšie ako 2009. Čo s tými fľašami? Až zajtra je deň.
Zapni telku. The party don't start till I walk in. Don't start.